Vnitri. Daro, potrebujem s tebou hovoriť. Daro! Možno by si si mal toho psychiatra rozmysleť. Zrejme potrebujete obaja pomoc, aj ty, aj tvoj syn. Všetko, čo riešite, možno sa len nejako vykecať. Pani doktorka má pravdu. Vykecať sa poriadne zo všetkého, to je najlepší liek na všetko vlastne. Áno, vykecať sa. Ďakujem za super radu. A ty čo máš takú náladičku? Nemôžem. Môžeš. Ty s Filipom už ste si to vykecali? Nie. A nemyslím si, že je to podstatné. Podstatné je teraz to, že je so Stelinkou a že ju má rád. Ak nepošla preč ju, tak nepošla preč ani mňa. Ona je teraz moja taká dočasná istota. Aha, takže ty tiež vnímaš dieťa ako kotvu? A kto si to ešte myslí? Adam. Adam? Myslí si, že keď so mnou bude mať dieťa, tak sa ku mne pripúta. A to pritom už jednu kotvu má v Prahe a veľmi to nezaberá. Ale Adam je teraz pán primár. To je pre chlapa niečo ako nový kabriolet. Myslím, že Filip je tiež primár a trávi čas s tvojou dcerou v zoologickej záhrade. Áno, možno je v zoo a možno sa po Bratislave preváža na polorozpadnutom starom vane. Nemyslíš si, že Filip je pozer? Lebo ja si to teda myslím. Ty si super baba. Prečo? Lebo rozumiem chlapom, ako je Balok, Ondruš. To je veľmi jednoduché. Oni sú čestní, úprimní a čitateľní. Nejako niektorí manipulátorskí. Ako napríklad tvoj ex. Možno by si aj ty mala vyhľadať psychiatra. Trochu sa z toho vykecať. A na čo, keď mám teba?